točivej hlavnej úlohy Jaroslav Nadler z hru Bejborše. Premiéra nového filmu Nadler útočivej hlavnej úlohy Jaroslav Nadler z hru Bejborše. No tak na tento film rozhodne pôjdem do kina, pretože na to sa veľmi teším. Naozaj vidieť tento prevratný akčný trhák zo slovenskej produkcie Nadler v akcii, alebo Nadler útočí, no tak to naozaj počul som o tom perfektné recenzie, že na to treba ísť, pretože v hlavnej úlohe vidieť Nadlera Jaroslava, tak to je skutočne, milí priatelia, ja vám to doporučujem. A tu uvidíte v životnej úlohe toho malého, zakomplexovaného nevojaka s napoleonovským syndromom a komplexom. Takže tu uvidíme. Naozaj tešíme sa, premietať to budú inak mimochodom v Hrubej Borši na nedalekom golfklube, vlastne klubhouse, kde tam je vlastne hneď na ihrisku. Takže tam prídite, tam vás srdečne pozývame, tam si to pozrite, tam aj Nadlera uvidíte v hlavnej úlohe. A toto, milí priatelia, bude taký trhák, že toto Slovensko ešte nemalo. Čo tu nejaké vraždy a čo tu nejaké naháňačky a nehody a oslobodenia a bankové lúpeže a prepadnutia a noc v meste, autonehody a katapultácia a čo ja viem čo, amputácia a mutácia, toto všetko, čo už, toto je nič, toto je absolútny trhák, Nadler v akcii, Nadler útočí, životnej úlohe Jaroslava Nadlera, to vám naozaj doporučujem, pozrite si to tu len pár ukážok. Ale to bude absolútne, absolútne topka.